Slosiarik Peter dostal defekt. Peter Slosiarik, poprosím ťa, poď sem. Peter Slosiarik, poď bližšie. No a teraz nechcem od vás potlesk, ale povedzme chúďatko. Poďme, 3, 3,5, 4. Chúďatko. No, to sa mi páči, to bolo dobre. Máte prísť bližšie, nehryzieme. Tak, ja mám veľmi rád slovenčinu, lebo je taká ľubozvučná, že chudáčik. Dobre, a teraz ideme na skokana roka. Skokana roka ohodnotíme fíha a ja vám prezradím, že sa polepšil o 23 minút. Sekúnd, 23. Tak s tým som nerátal, že aj toto vyskúšame, že ako sa vieme smiať, takže ešte raz, o 23 minút. Nie, tak nesmiali ste sa dostatočne. Teraz ideme to fíha, dobre? Skokanom roka zlepšenie o 23 sekúnd. Smolnický Rastislav, poprosím, aby prišiel bližšie. A teraz príde to fíha. Fíha máme za sebou, teraz je tu na také, že najrozvážnejšia jazda. Meno Deliman mi vždy evokuje moju mladosť a nejaké tie príklady, motocykle a tak ďalej, veď to poznáte, rýchle motorky, ale ten Deliman Tibor, ktorý dnes štartoval, išiel naozaj rozvážne, takže poďme ho pochváliť. Chválime. 3, 3,5, 4. Chválime. Lekárom nedáme zarobiť. No a ešte teraz jedno také, či naozaj, skúsme, či naozaj. A najväčšiu bonifikáciu dostáva kolár Štefan. A teraz príde to, či naozaj. Števo konštatuje, že návšteva prezradí, má 62 rokov. Tak už to povedzme, či naozaj, však napokon dobre vyzerá. Tieto mimoriadne ocenenia máme za sebou. So smútkom v srdci musím konštatovať, že dievčatá do 18 rokov neprišli. No povedzte, za kým sa mám ja obzrieť. Ale poďme sa pozrieť za výsledkami v kategórii chlapcov do 18 ročkov. Najlepší Šimon Tabačko, 9,54. Poprosím na stupeň víťazov. Teraz už. Na druhom mieste Sirmaj Rudolf, 10,06. A na treťom Badura Samuel, 14,25. Teraz by mali nasledovať potlesky. Ceny odovzdáva majster Milan z Košíc. Asistentku robí Monika. A Miro Tekeli bude odovzdávať tie ceny, ktoré sú schované v sáčkoch. Foto do albumu a vyprevadíme potleskom. Tieto medaily, ktoré dostávate, sú ručne vyrezávané. Takže ďakujeme. Nezabudnite, že na záver máme pripravenú tombolu. Vyprevadíme potleskom a ešte jedno foto, no aj takéto, aby bolo. Prezradím, že tieto stupne víťazov sa používajú aj pri pretekoch Košice Tatry Košice. Napokon tam je aj tá nálepka. Ideme na kategóriu dievčat.
respektíve zrelých to žien. Na prvom mieste Katka Labašová z jary 13.06, teraz 12.35. Katka Labašová. Je to nielen šikovná cyklistka, ale aj veľmi dobre beháva. Nakoniec aj počas maratónu v Košiciach sme ju mali možnosť vidieť. Na druhom mieste Andrea Repková. Češi by povedali, jak by smet, pretože aj ona rada beháva a dobre beháva. Z jary 16.04, teraz 15.26. Na treťom mieste Tunkelová Petronella z jary 16.36 a tak som to dobre tu prečítal, 16.09 na jeseň. Takže sú to časy po bonifikácii. Ďakujeme veľmi pekne, vyprevadíme potleskom. No a ako inak by mohla skončiť púť slovenského reprezentanta práve v tejto špecializácii horských bicyklov. Vyšolami prvý. Dnes dosiahol čas 7.52. Na druhom mieste Ladislav Horvát 9.28, po prepočítaní 8.58. No a Dominik Franka 10.01 čas, po prepočte bonifikácii 9.41. Pretlmočím, 32 sáčkov je pripravených, to znamená 32 cieľ. Bude sa ťahať čísielko. Ešte sa opýtam, či to číslo je identické s štartovným číslom. Áno, je to identické. To znamená, že budeme sa vedieť orientovať. 44. Katka Labašová. Poprosím, nech sa vráti. Je tu. Katka, nemusíš sa trápiť, mám ťa identifikovaného podľa štartovného čísla. No pokiaľ budete chcieť aj vy niečo vyhrať, musíte zatlieskať asistentke Monike. Zatlieskame Monike. Ona bude tá štedrá, ktorá bude dávať. 1 s jednotkou Jaro Luterán, poprosím, nech si príde pre ocenenie. Esto ya Lisboa, ¿qué ritmo? Štyridsiatka Peter Tabák. Tobák. To O je písané cez riadok, takže sa ospravedlňujem.
so 14. A teraz nie som si zase istý. Manica, Daniel. Boris, usmievaj sa. Maj, Usmievaj. Majica, dobre. S 22. Zase Tibor a zase Deliman. Jedině víkend! On je Javorinka, on není Javorinka Levoča. Jak je ty víkend? Hoffman Branislav, takisto elektromobil. Chris Berry, Šport do Košíc, občianske združenie, Cez mesto do lesa, opäť občianske združenie a Ride elektromobil cykle. No samozrejme toto všetko zastrešujú mestské lesy. Počasie nám vyšlo, čakám na všetkých krajách na deň kozmonautiky 12. apríla. Ďakujem všetkým sponzorom, organizátorom, dobrovoľným. A chcem vám povedať, že na štarte bol aj primátor, ktorý prisľúbil v rámci projektu Šport do Košíc, vlastne Šport 2015, hlavné mesto športu. No to je však v poriadku. Že sa nám píska na časy. Ďakujem, Dori. Aby som to shrnul, takže dnešné podujatie pripravil klub turistov Víkend v spolupráci s mestskými lesmi Košice. Ďakujeme aj sponzorom Elbajku, Chris Berry, Šport do Košíc, občianske združenie, Cez mesto do lesa, občianske združenie, Ride elektrobicykle. No a dovolte, aby som sa za pretekárov poďakoval organizátorom a sponzorom, za organizátorov poďakoval pretekárom, tešil sa na ďalšie stretnutie pri športe, o športe, so športom, váš moderátor Viktor Fotul. Dovidenia. Yeah.